Dneska je veľký deň, lebo ideme vystupovať do väznice v Banskej Bystrici. Je to vlastne, sa to volá, že Kráľová, je to dvojka, že? Je to druhý nápravno-výchovný ústav, kde sú dosť ťažké kapacity. Takže sme plní napätia a zvedaví, že ako to vlastne celé dopadne, ale snad dobre. Takže chlapi, zdravím vás. To sa mi páči, lebo my sme sem prišli s takým úmyslom, že kultúra je všeobecne jedna veľká vec a kultúra je pozitívna vec a my sme mladí chlapi, ktorí robíme breakdance a hip-hop a takéto záležitosti. Máme aj dievčatá, sme tu poprvýkrát, ale chceli by sme prichádzať častejšie medzi trestancov, lebo myslíme si, že vám môžeme dať niečo, čo vás môže potešiť a možno že aj inšpirovať niekoho. Takže ja tu mám zo sebou ešte jednu vec. Mám kamaráta, ktorý sa volá Šišo, Vlado. Je to môj... Vyrastal som s ním od malého chlapca, poznáme sa z jedného mesta. Vlado bol tiež tanečník a tiež sa snaží tancovať. A vlastne on a ja sme boli na jednej grilovačke, kde sme sa rozprávali o tom, že táto skúsenosť, ktorá myslím si, že bude pre obidve strany prínosná, nás môže obohatiť a nakoniec aj vďaka nemu sme tu, pretože veľmi nás nasmeroval a veľmi mi pomohol s tým, že ako to celé zrealizovať, takže vďaka Vladovi, hej. Máme to za sebou, tancovali sme v base pred trestancami, ktorí sa tešili z toho strašne a dúfam, že tá pozitívna vec, ktorá tu bola myslená, že dať im trochu tanca, dať im trochu radosti, dať im to skrátiť tie tresty.